Moje prvé video. Budem rada, keď mi dáte like a odber. A ideme hrať túto hru na Robloxe. Vlastne tu musíte takto skákať. A teraz si tu musíme vybrať buď Baby Monkey alebo Mini Ant. Ja si vyberiem asi Monkey, lebo to je taká dobrá. Wow, to takto skáče. Takže ideme takto. To je vlastne oby, ktoré si vlastne zvieratá musíte vyberať a no neviem čo teraz, ja som tam mala skočiť. No dobre, to je nič. Tak ešte raz ideme na to a vlastne teraz hrám prvýkrát túto hru, ale vyzerá, že mi to docela dobre ide. A ak chcete podporiť moju tvorbu, tak by ste mohli dať like alebo počkajte, to musíme vyviesť. Toto je len pre pavúky, takže poďme tadeto. Tá obrazovka sa trochu... No a vlastne teraz ideme takýmto akvárkom zaujímavým. Hlavne nesúľadneme, lebo... No, teraz si buď shark alebo fish. No, ja som si už vybrala shark. Tak toto musíme takto preplávať, lebo sú takéto osne. Na budúce asi natočím ďalšie video z Robloxu. Ak chcete, tak napíšte do komentu, že aké mám natočiť. A tak teraz si vyberáme buď zajac, alebo táto myš. Tak ja si vydám zajačka. Jej, tu môžem vysoko skákať. Tak, toto preskačem raz, dva. Na to si musím dávať väčší pozor, lebo už som dosť vysoko. Ak ma zle počuť, tak prepáčte, ale mám trochu zlý mikrofón. Ale... no proste neviem. A teraz si dám asi toto. Je to tento sviš, či to je. Tak to musím... ale takže sa to dá ísť hore. Vlastne tak to musím preskákať. Ja som šla zlým smerom a teraz ideme takto cestou, je to. No, to je zaujímavé. Takže teraz si môžeme vybrať buď nejakých hmyz, alebo túto žabu. Ja si asi vyberiem žabu. Vyzerá moc pekne. No, takto preskúkame po tých leknách. Mi to ubralo život. No a teraz pôjdeme po takýchto obláčikoch. No, tak vyzerá to dobre zatiaľ. Tu nás to vyniesie hore, takže teraz budem buď labuť, alebo... Ja budem asi sliepka. Nemôžem spadnúť do lávy. Teraz asi nemôžem naraziť do týchto blbostičiek. Ja to sú žraloky. No, do žralokov. Teraz budem dolphin alebo pingvin. Ja budem dolphin. Vlastne ja nemôžem plávať, to mi nedáva zmysel. No, tak budem plávať proste, ale mi to berie životy trochu. No, teraz to pôjdeme takto. A tam vidíme ďalšiu, kde si môžeme vybrať z tabulky. Tak, neviem,
Ja budem mačka alebo pes, tak ja si vyberiem asi mačku. OK, otočil som za mačku reálne, ale dobre. Dobre, preskáčeme. To je nejaký pes. To sú mačky, dverkovacie, to sú mačky. No, tak to prejdem. Tam bude ďalšia, kde si môžeme vybrať, že čo budem. A tak si vyberem. Ja budem asi líška. Nie, je to taká zlatá. Teraz hráme vlastne akoby Minecraft. Takže, ale keď chcete, môžeme aj z Minecraftu potom nejaké video natočiť. Ale ešte moc predbieham. No a... Wow! Poď. Už som tu. Za chvíľu budeme hore. Tiger alebo medveď. Asi si vyberiem tigera. Tak to musíme skakať po týchto korunách stromu. No, nejde mi to moc. Tak. No, dobre. Teraz pôjdeme tadeto. A teraz si môžeme vybrať buď gorilu alebo orangutána. Ja si vyberiem gorilu. Ale mohla som si orangutána alebo orangutiny. Oktopusíny. Teraz často ja nepoznám pán Braino dobre, takže ak viete, tak napíšte do komentárov. A ak ma zle počuť, tak prepáčte, ale proste... No, neviem. Takže teraz to ideme, ako gorila. Takže baby elephant alebo baby. Ja budem asi elephant. Budem tento slon. Vyzerám aj, ja neviem čo hrozne. Musím to preskákať. A nie. Týmito kačičkami vo vode. Ja neviem, čo sa zvoliť z tej hry, ale dobre. No, tu sú takéto flaštičky pre babitka. Inak tu je takáto zebra, no, že rovno môžeme prejsť, ale ja to preskakujem. Buď budem, ja neviem čo to je, alebo budem alien. Tak ja budem alien, lebo to je také dobré. Wow, som alien. Dobre, tu je také UFO, na ktoré skočíme. Wow, tu je ďalšie UFO. Počkajte. Nie. No, dobre. Teraz... Čo? Jaj? Nie, tu je hore to UFO. Za chvíľu budeme asi na konci, takže... Dobre. Tak, už sme na konci. Tak, ja ma... môžete dať prosím vás odber alebo like. Môžete napísať do komentu, že aká tvorba by som mala robiť, nejakú takú tvorbu, lebo keďže je to moje prvé video, tak sa pýtam. Tak čaute.